Menej darcov, menej krvi v nemocniciach. Letné obdobie prináša so sebou aj problémy s nedostatkom vzácnej tekutiny. Darovať krv prichádza stále menej ľudí. Zdravotníci ich častokrát musia zvolávať, a to aj v regionálnych nemocniciach s menšou spádovou oblasťou. Opakuje sa to každoročne. Nemocnice zásoby krvi pravidelne doplňajú, no stane sa, že konkrétna krvná skupina dosiahne hraničný stav zásob. Snažia sa obvolať, pozvať ich, aby došli, že máme málo krvi. Minulý týždeň sme pozývali darcov, 0 negatívnu sme potrebovali a Bčku negatívnu a niektorí došli tento týždeň na odber. Zrejme nevyhovoval termín. Anna Sabolová vedie evidenciu darcov krvi v nemocnici vo Svidníku dlhé roky. Hovorí, že na slabšiu aktivitu darcov v júli a auguste sú už zvyknutí. Dovolenkové obdobie, každý odchádza preč, príde z dovolenky, zasa nechce ísť nedarovať krv, tak pomenej máme. Ľudia sú odcestovaní na dovolenkách, je väčší pohyb obyvateľstva, takže je to cítiť aj na tých odberoch. V nemocnici vo Svidníku možno darovať krv 2-krát do týždňa. Dnes tak urobilo 34 darcov. Bežne ich ale zvykne prísť aj 50 či 60. O týždeň sa mi posunula dovolenka, tak preto som prišiel. Aj prišla mi SMS-ka, že potrebujú darovať, lebo majú akútny nedostatok krvi určitej aj skupiny. Tak preto som došiel, aby som pomohol. Konečne po dlhom čase mi to vlastne, že práve že vyšlo, tak preto som išla. Vtedy, keď môžem, tak idem. Príkladom oddanosti darcovstvu je táto rodina z Okrúhleho nedaleko Svidníka. S touto ženou prišiel manžel i 2 dcéry. Manžel takedy daroval, jak bol na vojne krv, tak prestal a teraz zase začal. No. Dcera tam je 18-ročná, ešte len drhuje, odber má. A tá staršia, neviem, má asi 4. Tu som čakala iba na 18, lebo chodím aj na zdravotnú školu, tak asi tak to prišlo samo. Není mi zlé ani nič, tak všetko v poriadku, hej. Treba ľuďom pomáhať. Aj čakajú na seba, lebo ženy môžu po 4 mesiacoch, muži po 3 mesiacoch. Tak si to väčšinou plánujeme, že by nám to vyšlo naraz, že by sme naraz mohli chodiť akože spolu darovať krv. No. Je to také milé. Začali neskôr, ale pravidelne chodia s rodičmi. Spoločne prídu, odídu. Zo Svidníka Pavol Sivák, televízia Markíza.